Gender je tu, Zuzka. Ideme na súťaž. Ideme na tú súťaž. Ako máš tam pocity? Som sa fajnovo napila, taký zero Pepsi. Kúpila si letenku radšej na Bali a tam sa vyžrala jak prasa. Dúfam, že sa umiestím do top trojky a budem môj tréner šťastný a hlavne ja. Ja som šťastný už teraz. Podľa mňa aj vidno, že som stal. Ideme sa najesť. Už máme dopredu urobené jedlo. Je 6 hodín. A o 7:70 musíme vyraziť do Trnavy na súťaž. Ví, že má pouze 3 sekundy na to, aby udělal co nejlepší první dojem. Proto používá své vlasy jako tajnou zbraň. Jeho tajemství? Aj do Trnavy, no. Aby sme stihli. A za chvíľu sa hlasíme, keď dojeme, jak Zuzka aktuálne vypadá ráno. No máme to vajco s vločkou. Dala som tam kurkumu, sa to zachráni. Podľa mňa ja neviem, či to tá kurkuma práve vylepší. To vajco vločky nie je až tak zlé. Čo? Dobre. Toto mám ja. Teraz vám ukážem jedného ufóna. Tak to vypadá. To čo, má spoiler? Nie, to keď sa dole, tak by mať tak rovno, vieš? Ďalšie tiehne. Aha, vypadá to, ako keby chceš rýchlo bežať, aby ti vietor tlačil. Vieš, do dole by si nezlietla. Aha, vypálaj. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive. Už sme v aute, Marek si tu vypiluje káju. Marek ma ešte musí nafarbiť, ja sa musím namalovať, lebo som stihla iba očné tiene. No, chceli sme vám ukázať formu, ale vlastne Zuzka pozovala hola a to by sa nehodilo na YouTube content. No a teraz cukrujem ryžaky a ďatle. Veľa prišli, keď to nevideli, ale... Takže natočíme vám zábery, keď už budeme tam, lebo ponáhľame sa. Takže stiahme sa v pôjde zaregistrovať, klídek, najesť sa a malo by to byť dobré. Potom vám ukážem aj formu, keď Zuzka už bude v plavkách. Keď sme došli v dobrej nálade, rovno som Zuzku natrel, aby sme sa potom nemuseli stresovať. Napnuté poriadne. Tak. Krása ten chrbát. Podrž. Ladne. Majsterkou Slovenska 2025 sa stáva Zuzana Duďková. Uvidíme. Zuzka práve dojedla. Dneska tretie jedlo. Mala na raňajky vajíčka. Teraz po ceste mala už iba rice cakey s ďatlami a mäso rozložené dvakrát 66, čiže to je nejakých plus minus 90 gramov surového. Odkladáme to, Zuzka sa ide namalovať a ja si idem asi nájsť lyžičku. Zuzka sa práve maluje, ja si idem po príbor do Teska. Dúfam, že tam budú mať, pretože chcel som si ho požičať tam, ale mám taký divný pocit, ako keby na mňa niečo lezie. Tak radšej to nebudem riskovať, že by som nejakého kamaráta nakazil alebo niečo také, že si požičam príbor. Za chvíľu sa vám hlásime, budem natierať Zuzku farbou a vlastne Zuzka sa prvýkrát natiera farbou, tak uvidíme, ako to bude vypadať oproti ostatným ženám. Ideme to so Zuzkou ešte prepukovať.
cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change, I've been rocking this exchange, popping off and risking things, gonna make a fucking name, I just wanna be famous. Zuzana Dudková. Tell me what you like. I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. Zuzka si dala svoj iVlog, ja by som povedala, že veľmi pekne sa posunula oproti tomu, na čom začínala, čo bolo minulý rok, tak sa brutálne zlepšila v pozingu. Následne odišla dozadu, to som potom už netočil, iba som jej kričal nejaké veci, lenže problém, čo nastal, tak buď sa unavila, to ani sama troška nevie, lebo však stres a tak ďalej, a buď tie predné stehná pozovala, že stále, a potom vlastne sa stane taká vec, vy, ktorí ste súťažili, viete, že keď držíš stále napnuté svaly, tak potom už nevieš vlastne, či sú napnuté alebo nie. No a čo sa stalo Zuzke, vám pustím teraz. Poriadne napni, poriadne! Nohy! Zuzka, nohy! Nohy, poď! Pravo bok, bočný postoj. Ako môžete vidieť, ona pozovala, avšak tie stehná, čo sú na Zuzke úplne najdokonalejšia vec, hneď po mozočku a srdiečku, tak proste nepozovala. A napríklad keď sa otáčala, tak tie stehná vyšli, ale pri otočení proste, nechcem povedať, že to porodci neriešia, samozrejme riešia aj otočenie, obrat, latnosť a takéto veci, ale v tej hlavnej póze, v tej najsilnejšej, čo je proste jej predná póza, tak proste nedržala tie napnuté stehná a podľa mňa to ju delilo od druhého miesta. Brucho, noha, hamstring, poď! Ďalej, čo sa týka bočných a zadných póz, hodím vám tu fotky, lebo z boku, z ktorého som to ja natáčal, to až tak nebolo vidno. Keď si všimnete ostatné baby, ja to nehejtujem, ale skôr, ak to baby pozeráte, tak na tom zapracujte a určite to bude krajšie. Ramena, vy máte ramena takto, hore, dole, proste nie je to estetické, nie je to pekné a kazí vám to symetriu. Zuzka to mala, že dokonale, super. A ideme do prvej trojky. Na treťom mieste skončila v kategórii Wellness Fitness juniorky Zuzana Dudková, Gymco klub Nitra, gratulujeme! Ideme na mekáč, posúďa. Čo si dáš ako prvé? Double Big Tasty a Prosím! hermelinky a ešte niečo tam dáme. Let's go! Double Big Tasty, hermelinky. A čo máš ty? Ja niečo mám? Hej? Nieko vedľa asi. No ukáž. Nie je moje. Okrem toho, že máš všade rúž okolo úst. Tak sa teší. Si zaslúži po celom dni. Sa o mňa staral pekne. Chceš natočiť prvé sústo? Aha. Fajné? Tak on. Aké to je? Ja som už zjedol a Zuzka si ešte vychutnáva. Super. Chcem to jesť každý deň.
Však to nevadí. Niec to tu ako ten Dobre, nevadí. Slanky s lyžičkami, ale... Aká? Fajná. Od 1 do 10? 4. Tento koniec, vyhodnotenie, natáčam asi na 3. krát, lebo nikoho nechcem uraziť a nikoho sa hlavne nechcem dotknúť. Úplne súhlasím s porotou, teda rozhodcami, aké umiestnenie dali od prvého po posledné miesto. 100%. Avšak chcem len povedať, že nechápem, prečo niekto, kto má tendenciu reprezentovať Slovensko na tej najvyššej úrovni, príde na Slovensko v najlepšej forme. Pretože je veľmi ťažké tú formu udržať. Vy, ktorí ste boli v diete, tak ten posledný týždeň tej diety je najťažší a na súťaži je to ešte ťažšie, lebo tam sa robí super kompenzácia, telo je unavené a tú formu je vysoká šanca, že ju neudrží a skôr tie svaly padajú. Alebo zasa zdravotné problémy, strata menštruácie je tam skoro istá pri takom percentne tuku a pri takej dlhej diete a tak ďalej a tak ďalej. By the way, Zuzke prišla menštruácia ako hodinky, týždeň pred súťažou a to svedčí o jej zdravotnom stave a to, že tá dieta nebola nejakým spôsobom nejako extrémna, aby to poznačilo jej telo. Tak som Zuzku trénoval, že na Slovensko chceme sa určite dostať do top 3, ale nešli sme tu s najlepšou formou, ktorú by Zuzka vedela mať, ale šli sme tu, sme si povedali, pôjdeme s čo najviac svalmi a pôjdeme s tým, že vlastne bude proste na nej vidno akože progres, že je takmer hotová. A myslím si, že to sa nám úplne podarilo, aj s perfektným posingom. Avšak samozrejme nebola taká vyrysovaná, čo jej najviac uberalo proste. Avšak vyrysovanosť a schudnúť je ľahké, ale tie udržať svaly je ťažké. No a Európa, majstrovstvá Európy sú až za mesiac. A keď niekto príde na majstrovstvá Európy teraz, úplne pripravený, tak je veľmi ťažké to udržať. A ja som strašne zvedavý, a toto je skôr taká možno otázka pre mňa samého, že či Zuzku vyberú, alebo ju nevyberú na Európu a povedia si, nebola pripravená na Slovensku, tak v úvodovkách za mesiac to už nestihne, čo ja si myslím, že práve, že keď niekto príde v plnej energie na túto súťaž, ešte není unavený, tak má extrémne veľký potenciál predviesť niečo na Európe a hlavne s tým objemom a symetriou, čo má Zuzka, čo si myslím, že bola najlepšia zo všetkých báb, ako čo sa týka symetrie a toho, že proste mala naozaj veľké svaly, gulaté svaly a proste taká ako wellnesska by mala byť osvalená. Takže či ju vyberú na Európu a povedia si, vidíme v nej potenciál, do Európy ešte veľa času, to stíha schudnúť, alebo si povedia, tá prvá baba, čo bola, tak bola najviac pripravená, ona si to najviac zaslúži, alebo si povedia, vyberieme obe, lebo jedna bola už teraz pripravená, uvidíme, akú formu udrží a napríklad Zuzka bola síce tretia, ale má najviac svalov a zároveň nebola ani najtučnejšia, si myslím. Bola podľa mňa pekne pripravená, tie kvadráky bolo vidno, hej, takisto aj ten chrbát, ale je pravda, že ešte chýbalo schudnúť. No ako vravím, našim cieľom nebolo Slovensko, ale dostať sa na majstrovstvá Európy. A som zvedavý strašne, či tá výberová komisia si toto vraví, alebo nie. Samozrejme, aké rozhodnutie bude, také príjmeme. So Zuzkou to berieme celkom motivačne. Strašne ma to zaujíma samého. Lebo ja mám tú istú taktiku, vlastne o týždeň teraz v Šuranoch. Určite neprídem v top forme. Mojím cieľom takisto je dostať sa do finále, ukázať, že proste za ten mesiac sa ešte dokážem pripraviť, dokážem doladiť tú formu, ale podať najväčší výkon na Európe a nie na majstrovstvách Slovenska. Na Európe by si mal prísť na tej najväčšej súťaži najlepší. To je môj názor, určite mi dajte do komentáru vedieť, čo si vy o tom myslíte, ak ste toto porozerali až sem. Určite všetkých súťažiacich pozdravujem, veľká poklona, dúfam, že sa nikto neurazil a vidíme sa u ďalšieho videa, určite aj so Zuzkou. Čaute.